Siame v Ramňa, Inke. Nebojme sa, že budeme hladní, máme pripravené aj pohostenie. Nama dara cabeça bocalo que siame co Texas. Ale ešte nejdeme jesť, ešte nie. Na Inke, čijas Inke Texas. Ešte máme čas jesť telesný pokrm. Siame v Rama po statosko chamos. Ten telesný pokrm dajme dozadu. Mukas rigate. Nedumajme na telesný Tena pokrm. mai da sa megindo po chamos zakana. Ale ten duchovný pokrm je dôležitejší. No ma duchosko chamos importanci. Ježiš odpovedá znaš komu? Satánovi. O Cristo penel palpale lebengeske. Nebude človek žiť iba chlebom, O manus citra ila ferile marestar. ale každým slovom, ktoré vychádza z Božích úst. Sako na vorbata que avela avrianda lodel. Takže buďme hladní církev po Božom slove. Ta vas bocale pale vorbata. Ja verím, že sme prišli dneška na toto miesto Avilam pecado tan, a prišli sme hladní po tým duchovnom pokrme. avilam bocale. To je hladný. Konci bocalo. Tak málo ľudí sú hladní. Nebud manus bocale dikas. Nebuďme jak ľudia, ktorí prídu do reštaurácie, Te nama sarik manuške avena de restaurantov, opatria jedálny lístok, de kempo menu, stane a pôjdu heď. vuštene jantar. A povedza dobrá reštaurácia. Ai pene koča restauracia sa laši. Ale nežedli tam nič. No ma čichale kančikote. Takže ešte raz, církev, ešte chcem opýtať. Mai data kamote pušav. Keď sme tu prišli dneška, Kana vilama de aces, prišli sme hladní po Božom slove. avilam bocale pale vorbale de vleski. OK, pokiaľ tak málo, prestávka bude poznejší. Či avela mene break. Pokým naozaj nebude ten duchovný hlad, Či aces musaj ta vas bocale ando ducho, trušale bocale ando ducho. až potom spravíme break. Palakado que raz break a chaso chamos. OK. Máme tu dvoch pastorov Tibijov. Siame cate dui pastora kai bushon tibi. Eugene. OK. Eugene. Takže teraz nás prvé povzbudziť s Božím slovom pastor Eugene. O Eugene avela te anele vorba aces. Teraz. Dobre, ty útor po cigánsky, ja budem prikladať po slovensky. Aj otec tam a oni nerozumiejú. Slava Ledevleske! Sláva Bohu! Amaro Raj, Amaro Delino Gido Del! Náš Boh je živý Boh. Sa rado, že sala da džis prekaratan? Či rád, že si dneška na tomto mieste? Sa rado, že sala da džis prekaratan? Či rád, že si dneška na tomto mieste? Čanes kangeri kada tam pringalamente mušil ten kuč. Z nás církev, toto mesto pre nás musí byť cenné. Kada tam nane pringalamente čakaj so ja vás prebešas peske 2-3 hodiny a just kejde. Toto miesto nie je pre nás také, že prídeme, pošedzíme 2-3 hodiny a ideme domu. Kada tam pringalamente musaj ten so je kveder tana dramaro Toto čivipe. miesto musí byť pre nás to najlepšie v Kada našom tam živote. pringatu pringama hino tanka jame pezaraka za mare raje hamare Toto devleha. miesto je pre tebe a pre mňa, že sa stretávame s našim pánom. A vaš napúčal sa rado, že sala da džis prekaratan? A za to, že pýtam, či rád, že si dneška na tomto mieste? Slava Ledevleske. Sláva Bohu. O Delhino takisto rado, že tu sala da džis skade prekaratan. Takisto Boh je šťastný, že dneška si tu na tomto mieste. Me, nađanav, keď si malým času zale možno da jek, ale... Neznak, keľo má času, limit nemáme, hodzinku dajte dole. Dobre. Možno, nađanav, 15-20 minút kava. Uvidzi, možno 15-20 minút. A so pozbudujúco lávka mal te anem prengal tu mende. Také pozbudenie, pozbudzujúce slovo chce priniesť pre nás. A me pačavo leske, že te salády prekaratan, Ja verím tomu, že keď si dneška tu na tomto mieste, tak pačavo leske, že le devle zin vareso da džis prengal tiro dživipe. ja verím, že Boh má dneška na co pre tvoj život. Pačav, že odel dikel tiro jila da džives. Verím, že Boh vidí tvoje šerco dneška. Odel džanel save problémy tu hina de tiro Boh dživipe. zná, aké problémy máš vo svojom živote. Odel džanel sava chorobaha bojovine za de tiro Boh dživipe. zná, za akú chorobu bojuješ vo svojom živote. Odel džanel save trapiša gohavjala da džis prekaratan. Boh zná, za akým trápením si dneška prišiel na toto miesto. Ale metke kamal te penen odel na bisterđa pre tiro dživipe.
A chcem ti povedať, Boh nezabudol na tvoj život. Odel na bisterďa save Ilea save trápišia Goha da žive stojavia prikadata. Boh nezabudol, s jakým šercom, s jakým trápením si dneška prišiel na toto miesto. A možno tke pene, že da žive zade kazi na 15 pastora, ale kamatke te penen, že aspoň skrze jek pastori so da žive so del vakelan de tiro živi pen. Možno sa dúma, že budú tu dneška kazať 15 pastori, ale aspoň skrze jednoho Boh dneška bude utoriť do tvojho života. Zase 25 minút a pomalšie mus, hej. Snažím się, no. Težaj to ven kode Žalm 22:12. Žalm 22:12. Tam mi kurvusi kakaj. Aha, tej lovke. Što so penot kada žives, možno kada tu penes bute razi ledevleske, možno tu penes bute razi ledevleske devla kaj stal. Možno veľa raz povíš Bohu, Bože, dzeši. Možno tu bute razi na citine z ledevles paštute. Možno vecej krátne cítiš Boha pri sebe. A dika skade o David penel ledevleske. A vidíme tu Dávid utorí Bohu. O David penel ledevleske, David nebuď utorí ďaleko Bohu. odo mňa, blíži sa súženie a nie toho, kto by mi pomohol. Toto neprekladáš? Ja prekladám cigančiny do slovenčiny. Aha. Dobre. Aha, že kanamanka. Dobre. Što som penelo David ledevleske? Sluchaj, co utorí Dávid Bohu. Na avdur mandar. Nezdialuj sa odo mňa. Avel nalačiben, avel problémy, avel paripen, premiro živipen. Prichádzajú problémy na môj život. A na neko mange te pomožilo, na neko mange te delo vás, na neko man te del zor. A niet nikoho, kto by mi pomohol, nikto, kto by mi podal ruku a kto by mi dal silu. Ale amen hinem jek raj, hinamen jek del. Ale máme jednoho pána, máme jednoho Boha, Savo furt hino pažamende. ktorý je vždy pri nás. Savo nikda tu ta nađal nikaj. Ktorý nikda od tebe nepôjde nikde. Savo nikda peskero vás nalo telepal tiro živipen. Ktorý nikda nevežne svoju ruku z tvojho života. Savo šoha namukal tu korkore sande tiro bojos. Ktorý sa nikda nenecha samého v tvojom boji. A da džeske pređas bud problemi, bud pari pena de tiro živipen. Dneška sa prejdeš veľa problémy, veľa ťažkostí v tvojom živote. A možno mi šaj penac takisto kala lava ledevleske. A možno takisto môžeme povedať tieto slova Bohu. Šaj penac devla, Môžeme povedať, Bože, nača mandatur. nezdialuj sa odo mne. Avel prema pari pena, avel prema problemi, avel chorobi. Prichádzajú na mne ťažkosti, choroby, A problémy. najla koman, ge te pomožinel. A nebude nikto, kto by mi pomohnul. Ale mari nádej a mari dôvera. Ale naša nádej a naša dôvera Hinan do raja, do Ježiš Kristus. je v Pánovi Ježišovi Kristovi. Hinan do Maro Krális. Je v našom kráľovi, Savo počínča vaša mare biny. ktorý zaplácil za naše hriechy, Savo počínča vaša mare choroby. ktorý zaplácil za naše choroby, Sava minia le ďablovská vrigandalo vasta. ktorý nás zobral satanovi z rúk. O ďablovská melame te sničinen. Satan nás chce zničiť. Halo Ježiš pele meavio moj tu metal čivipen. Ale Ježiš, ktorý ja prišiel vám dať život. O pele nadara me som tua. On, ktorý neboj, že ja som s O tobou. pele nadara me pojovina ma ti ne boje. Ktorý neboj, že ja budem bojovať tvoj boj. Šusovské penela da čives. Slúchaj, co on si utorí dneška. Tiro bojos. Savo tu bojovines. Tvoj boj, ktorý ty bojuješ, Odeltke penelino temiro bojos. Boh si utorí takisto mojim bojom. E Biblia pelešova mi nauka kamelotel. Biblia utorí, že nás tak miluje Boh, Že ti ne peskere čas vaša menge. že dal svojho syna za nás. Tak byste prota. Nezabudni na to. Nie, zabudni na to. Zabudni na to, sorry. Že sa korkoran de ti ne boje. Že si sám vo svojom boji. Nikda nasal korkoro. Nikda niči sám. Šoha nasal korkoro. Nikda niči sám. Kaj ti ritaj, ti rotatu te mukel. Hoci tvoja matka, tvoj otec sa nechá. Ti re prala, ti re penja tud mukena. Tvoji bratia, tvoje šestrice nechajú. O pastori, se kangeri tud mukela. Pastor a církev sa nechá.
Ale ty raj, ty del. Ale tvůj pán, tvůj Boh, O tu šoha nám kela. on se nikda nenechá. O preto šoha vás te neskavla. On nikda s prstom na tebe neukáže. O vavla delatko vás. On príde a podá si ruku A cedal tu daurigan da tiro problémy. a vycáhne sa vonka z tvojich problémov, Da tiro paripe. z tvojich ťažkostí. O dikelka na tu rovecka, na tu na birinec. On vidí, kedy ty pláčeš, kedy ty nevládzeš. O dikelka na tu peres prokoča, penes devla, na birina, kajsal. On vidí, keď ty spadneš na tvoje kolena a povíš, Bože, nebirujem zeši. Tešajtove Žalm 63. Psalmo, Žalm čo vardeš, Tetrin. 63. Romanes de penal, sapes penal, nađanal. Čo vardeš, O tovla 69. 63. čo vardeš, Tetrin, To treco veršus. Trinto verseto. So penalo David. Co autori David? Avka kamav tu tediken. Tak sa chcem vidieť Vo svetine, aby som videl tvoju moc a slávu. Achaj so penalo David. Rozumíš, co autori David? O David sa stíšťa manuš. David bol takisto iba človek, Sa u peske pređala spari pena, tuga, boje. ktorý sa prechádzal ťažkosti, boje. A pena lete vleske nača manda džu, pretože avel problemi, avel pari pena, A som autori na niekto dne. do mňa dal, hej, neopúšťajme, lebo prichádzajú na mňa problémy. Šik so pena leske. Pácom autori. Avka kamav tu tediken. Tak sa chcem vidieť. Ande tiri svetinja. Andre Tyrio templo. Tiri slava, tiri sor kamav tediken. Tvoju slávu a tvoju moc chcem vidieť. Kamava da živete puče tu mendar. Chcem ti še dneška opýtať. Keď si džana mendara da žive tuži nas, oda so sas, le Davidoske projilo da pa so sto David tužil nas. Chcem Keď sa sa opýtať, mena da žive, Že koľký z nás túžia po tým, co Dávid mal na svojim šercu, po čím Dávid túžil. kama za mena da žive stediken. Chceme dneška vidieť. Kama za men čače za da žive stediken, leskeri slava, leskeri zor. Chceme dneška naozaj vidieť jeho slávu a jeho moc. Salada da žive zoj tedike skala veci. Či tu preto, že si videl tieto veci. Saladoj tu da žive stara keščače z ledevleja. Či tu dneška, že si še naozaj stretnú s Bohom. Salade alebo čakavkavia ladoj tedike sope za dekela, sope za da čela kvade kazinla. Alebo si prišlo len, že to, že tu bude diať a kto tu bude kázať. Kama tu kete pene ik vec. Chcem ti povedať jednu vec. Kalafali. To Kati te múry. budova. Tá budova. Hino sa pominutelno. Kodo sa našol. Ale oda so odel to vel andramende. To, co Boh dáva do nás, Da ino večno. Oda so to da žive sprelehan da ti rođi vipen. to, co ty dneška príjmeš do svojho života, Oda na ačel ade. To Ande ni- maš karkala budovi. to neostane tu, medzi budovou. Oda ačel andretu. To ostáva v tebe. Tu lestu akede. Zoberieš zo sobu domu. Da načel ade. Neostáva to tu. E slava lede vleskeri. Sláva Božia Na ačel ande kadi budova. neostáva v tejto budove, Ale ačel andretu. ale ostáva v tebe. Ande purani zmluva. Ando purano zákonnosť. V starom zákone Hordina ze slava lede vleskeri. Andre kaštuni, škatulka. Andre archa. Andre varsavi menadžana. nosili Božiu slávu vo truhlici v arche. A hordinas. A nás sa znika, čak andrudi kaštuni, škatulka sa ze slava lede Nebola nikde, iba v vleskeri. tej arche, v tej truhlice bola sláva Božia. Ale da žives. Ale Tu dneška sal odi nadoba kaj hordines et slava lede si vleskeri. ty tá nádoba, ktorá nosí slávu Božiu. A da žives tu hordines et slava lede vleskeri. Dneška ty nosí slávu Božiu. Tu salo dako hordine le slava lede Ty vleskeri. si ten, ktorý nosí slávu Božiu. Kame ste dikenčačes? Okasar penelo David? Chceš naozaj vidieť to, co autori Dávid? Kame šačes kada so penelo David? Žavka kamav tu te dikende vla miro raj miro Chceš te. naozaj to, co autori Dávid, že tak sa chcem vidieť, Bože môj. Kame te džem paso ste tužila o David? Chceš nás, po čím túžil Dávid? Saďa štvrto veršos.
Veď tvoja milosť je lepšia ako život. A moje pery ťa budú velebiť. Ďa 5. veršos? Budem ťa žehnať po celý život. V tvojom mene budem dvíhať ruky. Ťa dureder? Možno ťa dujto veršos. Druhý verš. Druhý verš. Druhý verš daj. Dujto veršos. Tu sa Roma, alebo chajva. Všimnite si, budeš ty romský. Dikaj kade pa soste tužilas o David. Pačme tu, po čím túžil David. Openal, moja duša prahne po tebe túži moje telo ako suchá a pustá zem bez vody. Čo budeš si spraviť? OK. Môj anima rodel tut. No. Môj stato hincar sucho pusta. Pú bialopaj. Počom pa soste tužinel a da žives a mari duša. Po čím túži dneška naša duša? Pa soste tužinel a da žives a mari duša. Po čím túži dneška naša duša? Čačes, o David sas manuš, obyčajno manuš. David bol obyčajný človek. Sazle z leckere bini, sazle z leckere chyby, nalače živopena, nalače veci kerlas, tak Mal isto, svoje ale... hriechy, mal svoje problémy, zlé veci robil, zle žil nakedy. Ale kamla sledevles. Ale miloval Boha. Kamla sledevles. Miloval Boha. A šucar kamla slez. A páč, ako ho miloval. O navakel pal peskero duchos. U neho to je o svojom duchu. Valkero pal peskeri duša. Utori o svojej duši. A šusopenul leskeri duša. Prahninil, tužinil. Autori, že jeho duša Paloda. hľadá Boha, túži po Bohu. A takže pasoste tužinil a mari duša. Dneška po čím túži naša duša? Pasoste tužinil týri duša da žives. Po čom túži dneška tvoja duša? A mari duša da žives saj tužinil palo bud veci. Dneška naša duša môže túžiť po veľa veciach. Ale namušul da tej nodel. Ale nemusí tam buď Boh. O diablo sakera prengalo dá. Satan spraví všetko preto, O ja mari duša. že by naša duša Mi tužil palo veci kale svetoskere. túžila po veciach tohto sveta. Ale amen. Ale my Rozhodni nás. rozhodujeme, Pa soste tužila a mari duša. po čom túži naša duša. Sokerla a mari duša. Co bude robiť naša duša? Na o diablo zrozhodnino pa týro živipe pa týri duša. Nie Satan rozhoduje o tvojom živote, o tvojej duši. Na o diablo rozkazila de týro živipen pa soste týri duša majno te tužinen. Nie Satan rozhoduje o tým, po čím tvoja duša má túžiť. Ale tu rozhodnine skorkoro pa soste týri duša majno te tužinen. Ale ty rozhoduješ sám, po čom má tvoja duša túžiť. Te čači skama za mare raj, za mare devles. Keď naozaj milujeme nášho Boha, Te čači sama de prekadi pú a živa springa leste. keď naozaj na tejto žemi žijeme pre ňoho, A mari duša. naša duša Majno te tužine čapa leste. má túžiť iba po ním. Majno te tužine pa leste. Má túžiť po ním. Opene lavka star leskeri duša. Tužila spalotel. Vnútori, jak jeho duša túžila po Bohu. Sar šuki pú palo pani. Jak suchá žem bez vody, A kao tužila z leskeri duša palodel. tak jeho duša túžila po Bohu. So tu te meja da žives kama ste kere. Co ty a ja dneška chceš robiť? So kama sa mente kere. Co my chceme robiť? Me kamatke te pene že odel. Ja ti chcem povedať, že Boh Šo a tu namukel korkorezan de nisoste. nikda sa nenechá samého uničím. Šo a tu namukel. Nikda sa nenechá. Keď si tu menda prinčaren Žalm 23. Koľký z vás poznajú Žalm 23? Psalmu Bišatrin. Šajtoves.
23. 2, 3. Šus openul cana tiri duša čačes tu žino paleste. Pád sa autori, keď tvoja duša naozaj túži po ním. Cana tu čačeste rodes leskero mui. Keď naozaj hľadaš jeho tvár. Cana tu čačeska mezles. Kedy naozaj ty miluješ jeho. Ovtut namukl čagavka. On sa nenechá iba tak. Ovšoha na kamel oj, neznám romský ešte to poví. To je problém. On nikdy nechce byť našim dlžníkom. Toto neznám. Romanes nađanov tepenen. Dobre. Kaju Jančus, gejet. Neznám. OK, 99% rozumeli. Dobre. Povedz nazad a vyskúša preložiť tvoje slovo. Odol na kamel, ojov. Avka. OK, vybavené. Myš to ja desal. On furt kamel te dena menge pale 100-krát buter. On furt nám chce dať 100-násobne vecej. A šun kana odikel čačes tiro jilo. Keď on naozaj vidí tvoje šerco, Kana odikel že tiro jilo mare prengaleste, kana odikel že tiri duša tužinu paleste. keď on vidí, že tvoje šerco bije pre neho a tvoja duša túži po ním, Šus otke penel. pád sa von si utorí. Vodí ma na zelené pastviny. Privádza ma k tichým vodám. Seďas? Obnovuje mi život. Vodí ma správnymi cestami pre česť svojho mena. Nebudem sa báť zlého, šumištes. Kada tu ke šoha niko naši garantine loda so odeltu kada žive z garantina. Toto si nikto nemôže garantovať, co si dneška náš pán garantuje. Hoci by som šel aj temným údolím, Kana prežal tu mňariko, veď ty si so mnou tu salmanca. a tvoj prúd a tvoja palica sú mi utichou. Ja ti máš kázať správne. Co? Cigánsky ty káž. Toto nekážem, toto čítam. No tak, neznám, mi to bol romanec. Dobre. Odel penel tu kada žives. Boh si dneška utorí, Kaj tu te prečas nađanav sohan de tiro živi pen. hoci co prejdeš vo svojom živote, Тут мушил ten pačaben ande tiro živi pen. ty musíš mať vieru vo svojom živote, Že kada so penel odel, že to, co utorí Boh, odahino platno pringalma. je platné pre mne. Kaj te nađanav soha peske te prečal. Hoci neznám, hoci co sa je prejdem, Me pačav, že odel hino manca. ja verím, že Boh je so mnou. A me pačav leske, že sako so sám prekadatan. Ja verím, že každý, ktorý sme na tomto mieste, Sako peske prečal ande peske roči vype varesavo problemos. každý sa prechádza vo svojom živote nejaký problém. Sako nizi varesavo problemos so a bojovina ande peske roči vype. Každý problém, s čím bojuješ vo svojom živote, Vareko bojovina varesave pinoha. takto bojuje s nejakým hriechom, Vareko bojovina varesava chorobaha. takto bojuje s nejakú chorobu Alo del tu ke penelka dá veršos peske pregen. a Boh si utorí tento verš, prečítaj. O penel vičanka dá veršos. Čítaj tento verš. Že nadarava, pretože odel hino manca. Nebudem sa báť, lebo Boh je so mnou. Kaj nađanav sar te prečal, sod te prečal. Hoci neznám, hoci co by mi prechádzal, alebo čím. Ale pačavoleske, že odel hino manca. Ale verím tomu, že Boh je so mnou. Pačavoleske, že on ma namukil nikda korkores. Verím tomu, že on ma nikda nenechá samého. Kaj calo peklo proci tu ke teđal. Hoci celé peklo by proti tebe bojovalo, Ale nadara ovino tua. neboj sa, on je s tobou. Ovino tua. On je s tobou. Kaj tu leste mukes. Hoci ty ho necháš, Kaj tu lestar te ođas. ty hoci od neho odídeš. Ale tu šoha namukela. On sa nikda nenechá.
Tule sa roďaha 1000 razy. Ty od neho odídeš 1000 raz, Ale ovtud šoha neodžala. ale on od tebe nikda neodíde. Ovtud kamel. On se miluje. Ovtud nakamel važda, pretože tu sa lačil. On se nemiluje preto, že ty si dobrý. Ovtud nakamel važda, že tu kere zlači skutky. On se nemiluje preto, že ty robíš dobré skutky. Ovtud nakamel važda, že tu geneze Biblia. On se nemiluje preto, že ty čítaš Božie slovo. Ovtud nakamel važo dá, že tu pírisa nekangeri. On se nemiluje preto, že ty chodíš do cirkvi. Ovtud kam na sigeder, než tu chuňal te pírina On nekangeri. se miloval skôr, jak ty začal chodiť do cirkvi. Ovtud kam na sigeder, ka na tu penďale Kristovske te vlaka mav tu dan remiro On se miloval skôr, jak ty povedal Ježíšovi, že ho potrebuješ do svojho života. Ovtud kam na sigeder, než tu narodzinžal. On se miloval skôr, jak si sa narodil. Kaj niko tu te nakamel. Hoci nikto by sa nechcel. Ale Ježiš Kristus ovtud kamel. Ale Ježíš Kristus, on se miluje. Ovtud kamel je fres. On se miluje mocno. Ovtud kamel. On se miluje. A možno kamel tu, keď te pomožine. A za to on si chce pomôcť. O kamel tu, keď te pomožine. On si chce pomohnúť. A v keleste. Poď k ňomu. A v kio Ježiš. Poď k Ježíšovi. Me jek žalmos te saj. Ešte jeden žalm, keď môžeme. Už prala bez mušina te prediken. Môžeš mi dať aj takú. No, ideme. A kanaminča začni nás. Šajtové žalm 91. Psalmo Eňavar Deštek. Javar dešte. Ore, ja nie... Dobre, no, ideme na to. Yes, my brother. Що зупинив, коли мене одел? Sluchaj, co tu nám utvorí Boh. Protože soske, kada same vakera vada žives, Čo dneška toto všetko utvorím? međanav žande, kada sveto zim bud paripen, bud problemi, bud chorobi, bud Znám, že v tomto narsvajbe. Švédce sú veľa problémy, veľa chorobí. A međanav, že bud razi nabirina ste prečan určita veci. A znám, že veľakrát nevládzeme prejsť veľa vecí. Bud razi sam ovplivnimen kale vecenca. Veľakrát nás to tie veci ovplyvňujú. Bud razi sam brzdimen kale vecenda sopeskedelan do svetos. Veľa ráz nás brzdia to tie veci, co sa deje vo Švédce. A važda, A za to, a vkav nimi na vás zada žive sprojilo. tak mi vnímal dneška v mojom šercu, Ojte, Anam, kada lav, ojte dikaš, že nasam, ande niso ste korkore, že odelino amenca. tak vnímal, že jej priniesol to slovo, že nikdaš nič sám, že Boh je vždy s nami. A šo so penel tu kodel? Sluchaj, co si utvorí Boh. Oda kopes garuvel, paš o nebes... Nek bareder... Neznám. Oda kopes garuvel, paš o nek bareder, peske odpočivinel androcinos. Paš o nek zora leder. Penava, nedám to. Ani tomu nerozumím. OK. Tak čítaj slovenský, nie problém. Na Džanov. Na Džanov. Ideme na to. Ideme na to. Kto býva v ukryte najvyššieho, odpočíva tvoni všemovceho. A tači vec, kohino andre vastale Kristoskere. Dneška ten, kto je v Božích rukách, Ešte môžem ísť ďalej, alebo jak... Car som brda. pôjď, nie tam, môžeš ísť ďalej. Hej? Ale nie tam. Što som penala da žive zo deltuke? Sluchaj, co si dneška Boh utvorí.
Kadahino je dôležité pre amáro kresťansko živopen. Toto je jedno najdôležitejšie v našom kresťanskom živote. Pretože palada závisil na celý týro kresťansko živopen, páč. Lebo ohľadom to takto závisí nad tým tvoj celý kresťanský život. Kana tu sal čače zlede v leske androvasta. Kedy ty si naozaj v Božích rukách, Kana tu sal garudo andre lese. keď či skrytý v ňom, Opena, že tu odpočivine z andre leste pecké. vnútori, že ty sebe v ňom odpočívaš. Oda rakes o pokoj, oda rakes o sastipen, Tam oda máš rakes o pokoj, zor. uzdravenie a moc Pa andre lese. v ňom. A čo som penel? Nech povie Hospodinovi, moje útočisko a pevnosť, moja je môj Boh, ktorého dúfam. Čadureder? On ťa vyslobodí z osídla lovca a zo zhubného moru. Aj napriek tomu sohapeské prečas amen andra máro dživipen. Co sa prechádzaš vo svojom živote, Aj napriek tomu sohapecké bojovines. s čím bojuješ, Ale kana avelo Ježiš ale keď prichádza Ježiš, o viek amen birinel te vyslobodzinen. on jeden má moc nás vyslobodiť. Leďa bloske andalo vasta. Satánov z rúk. Niko amen nabirinel tele navre leďa bloske andalo vasta. Nikto nemá moc nás žať Satánov z rúk. Niko nabirinel amen te sastjaren. Nikto nemá moc nás uzdraviť. Niko nabirinel amen te vyslobodzinen. Nikto nemá moc nás vyslobodiť. Niko nabirinel te riešinen týre problémy. Nikto nedokáže riešiť svoje problémy. Ale kanavelo Ježiš. Ale keď prichádza Ježiš, Kanavelov. keď príde von, Akor sape zmeninel. všetko še mení. Akor sape zmeninel. Všetko še mení. Čadureder? Peručou svojou ťa prikryje, útočisko nájdeš pod jeho krydlami, štítom a ukrytom je jeho vernosť. Rodahastut. Saďas dureder. Príšery nočnej nemusí sa báť, ani šípu, čo letí vodne. Hajos, so odela menge kade zasľubinel. Rozumíš, co nám Boh tu zasľubuje? Opena tu keže namušine ste tarante najl tu dar pa nisoste. To je, že nemusíš báť, o nič. Čanes etar andra maro čivipen Náš strach v našom živote mu darla tu duchovne. se duchovne zabíja. Etar na anel požehnanie andra maro čivipen. Strach neprináša požehnanie do nášho života. Etar lepa čapnaha nađal jeketáne spolu. Strach so zvierou nemôže byť spolu. Kana tu tintar, Keď ty sa bojíš, ako tu napača zandrodel. ty neveríš v Boha. Kana tu tintar, Keď ty máš strach, ako tu nane chute jandureder pažodel. ty nemáš chuť ísť ďalej k Bohu. Čakáme sten korkoro. Chceš byť iba sám. Etar andra maro čivipen, Strach v našom živote bute razi murdarela men duchovne. veľokrát nás duchovne zabíja. Anel o stresi, anel depresie, Prináša stres, prináša depresiu anel tu ke bud nalače myšlenky. a prináša si veľa zlé myšlienky. Ale šo so penel tu kada žive zotel. Ale slúchaj, co ti dneška Boh hovorí. O penel prišeri nočne sa nemusíš báť ani šípu, čo letí vodne. Nadara niso starco o diablo spláninelo protíro živipen. Neboj sa ničoho, co Satan plánuje na tvoj život. Hino da jejco o diablo speske plánino so kamelov tekeren. Je jedno, co Satan plánuje a co chce spraviť. Kana tu sal lete vleskandro vasta. Keď ty si v Božích rukách, Kana tu sal ča česandrotel. keď ty si naozaj v Bohu, Tu nane so sarte daran. ty sa nemáš čoho báť. Opena tu ke nadara bo me som tuha. On si utorí, neboj sa, lebo ja som s tobou. Opena nadara me som tuha. On utorí, neboj sa, ja som s tobou. Kaj te nađanal sarte pređas, soha pecke te pređas. Neznám, čím sa prechádzaš. Pača že odelino tuha. Ver, že Boh je s tobou. Sača zaver. Môžeme ísť ďalej? Ani moru, čo sa prikráda tmách, ani nákazy, čo pustoší na poludne.
Sakones hina nebeského života vareso sostar daral. Každý má vo svojom živote dáco, čoho še bojí. Man sas jak žive za Andemiro živopen určito dar. On mal jeden deň vo svojom živote strach. Ako di dar man genadelas, oj mete genav normálne z Biblia. A ten strach mu nedovolil, že on mohol normálne čítať Božie slovo. A nasas man dar ojavla varecavi choroba. Nebal sa, že príde nejaká choroba. Nasas man dar oj vareso pes mange a čela. Nemal strach, že mu daco stane. Nasas man dar palo čave, pale romni, pal miri domácnosť. Nemal strach o svoje deti, o svoju ženu, o svoju domácnosť. Sas man náver dar. Mal iný strach. Ako di dar man na tomu kela zaváva pozromaždenie, modli na vás man, ale nasas da avkasar man jasten. Ten strach mu nedovolil. Chodil na zhromaždenie, modlil sa, ale nebolo to tak, jak má buď. Ale jak žive z man godel penel. Ale jeden deň mu Boh povedal, Pretože odel di kela zoj man trápi na vás. lebo Boh videl, že sa trápi. Dol man ge penel na starin tot. Boh mu utvorí nestarajšie. Prejač tu peste starinen. Prestaň sa ty starať. Ale mug man meman te starin. Nechaj mne, že by ja sa staral. A penel devla, te kako da in. Ktorý, Bože, tak to je. Le, a keď tu sokames. Na a rob ty, co chceš. Ako ravia o pokoj, Andremiro jilo. A tedy prišiel ten pokoj do jeho srdca. A má da žive skamal tu te pozbudzine. A dneška sa chcem pozbudziť. Kaj na džana vo diablos savi pochybno, savi dar, save nalači bena te analande tiro živi pen. Satan, hoci jaké pochybnosti, strach, alebo co by chcel vložiť do tvojho života, Odel tu kada žive spenel. Boh si dneška utvorí. Prejač tu peste starine palkala veci. Prestaň ty sa starať o to te veci. Prejač tu te bojovine variso su kaj tavka prehrajnea. Prestaň ty bojovať s dačím, co aj tak prehraješ. Mug ledevles o jopes te starinel, Nechaj Boha najvunče stará a mug les o jov te bojovinel. a nechaj jeho najvun bojuje. Pretože kana o bojovinel, Lebo keď zvon bojuje, o všoha na prehrajnel. on nikda neprehraje. Odlž, me nikda na prehrajnč aj ne napláninil te prehrajnen. Boh nikda ešte neprehral, ani nikda neprehraje. O furt hino víťaz. Ježiš je víťaz. Ježiš je víťaz. Teleské sláva prekladá. On bol, je a bude víťaz. A žaden odel namušinča te bojovine, no te dokazine la menge, že ovino víťaz. Ježiš nemusel bojovať, že by dokázal nám, že on je ten víťaz. On nemusel... Sarte vakeral. Po cigánsky právo. Español. Keď môžeš po francúzsky. Vajana v Romanes. Ungrika. Útor, jak chceš, práva. Útor, jak chceš. Le Ježiš namušinja nikote ustanovinen králické ojovtel krális. Ježiša nikto nemusel ustanoviť s kráľom, že i on bol kráľom. Ani Mesiašis Nikoles namušinja te ustanovinen, alebo vasta pleste te toven ojovtel Mesiašis. Ani jak Mesiáša, nikto na neho nemusel položiť ruky, že i bol Mesiášom. Pretože ovimar sas kajso. Lebo on už bol taký. Ale ame nada žives, ame peskáke na narodzinjam saro Ježiš. Ale my dneška, my sa tak nenarodili, jak Ježiš. Ame peske pređas budvece anda maro živipe. My sa prechádzame veľa vecí v našom živote. Ame mušinas te bojovine, no te svitazinas. My musíme bojovať, že by sme vyhrali. Preamende mušil te toveno vasta vareko i tava zvarisar ordinimen albo ustanovimen. Na nás musia položiť ruky takto, že sme boli oddelení, ustanovení. Ale kamal tu ke te penen. Ale chcem ti povedať, Kana o Ježišin anda maro živipen. keď Ježiš je v našom živote, Sahin tu ke možno. všetko je pre tebe možné. Kana ino Ježiš anda maro živipen. Pokiaľ je Ježiš v našom živote, O diablo znaši čakavka anda maro živipen a kelpeske so kamel. Satan nemôže len tak prísť do nášho života a robiť sebe, co chce. O diablo zrodel, care Biblia penel, že rodel sa rodal levos, kaste chuden. Satan hľadá, jak lev, koho má chytiť. Ale kana hina mentar.
Keď my máme strach, ako ravelo diablos, a ty keď aj si možnosť, že sajame chuda, pretože ty keď varesu so patrí na leske. Lebo keď máme strach, tedy môže prísť Satan a chytiť z nás, lebo vidí dáco, co patrí jomu. Etár o choroby, o problémy, o paripena nane, lede vlesta. Strach, choroby, problémy, nic sú z Boha. Oda inli diablos, ty nám dalo peklos. Toto je od diabla, co prišlo z pekla. A kada amen intar, o diablos dike, že kada ino manuš slabo mušinov, leste chude na kana. A keď my sa bojíme, Satan vidí, že ten človek je slabý a teraz ho môžem chytiť. Halo, del tu kepelel nadara po mesom tua. Ale Boh chce utoriť, neboj sa, lebo ja som s tobou. O kami pelle te vleskero. Láska Božia Ispide lavrike taran dala maro čivipen. vytláča strach z nášho života. O švetlo lete vleskero. Božie svetlo Hino zora leder sare temnota. je silnejšie, jak temnota. O pomazanie lesete duchoskero. Pomazanie Ducha Svätého Hino zora leder sare zorle diabloskeri. je silnejšie, jak satanová moc. O diablos nane tel. Satan, nie je Boh. O Ježiš Kristus ino jek paredertel. O Ježiš je O ten Ježiš najväčší Boh. Kristus ino maroraj. Ježiš je našim pánom. A my na samočavele diabloskere. My nie sme A zeci my diablové. samočavele te vleskere. My sme zeci Božie. O Ježiš Kristus počínja vaša mare živi pena. Ježiš zaplácil za naše O životy. Ježiš na dovolí nele diabloske. Ježiš nedovolí O Satanovi, Jošte kero peska da mare živi penou da soukamel. že by Satan sebe robil v našich životoch to, A my co on samle chce. te vleskere čave. My sme Božie A deti. my samle te vleskere čave. My sme Božie deti. Amaro raj, amaro králi zino Ježiš Kristus. Náš Pán a náš Boh je Ježiš Kristus. Te pári slava mare raj sa mare te vles. Daj slávu Te nášmu Bohu. pári slava le Kristo. Daj veľkú slávu Ježišovi. Daj mu tú najväčšiu slávu. A vyčin haleluja. Vyčin haleluja. Te salada čist prekanatán. Keď či dneška na tomto mieste, A včiv to. buď živý, A včiv to. buď živý, A včiv to naso. buď živý, nešpí. Idem ďalej. Jak chceš. Choď ďalej, kamarát. Šuka dala. Slúchaj toto slovo. A kadala vino čače zoralo. A toto slovo je naozaj silné. Keby ti po boku padli 1000 a 10 000 po pravici, teba to nezasiahne. A chajská lelaveske? Rozumíš tomuto slovu? Kadala v mesarge na vás pina, vdevla soda kadahin. Toto slovo, jak on čítal u toho, Bože, co to je? Kalaverši sa so mea da žive s anđom. Toto je verše, co mi dneška donis. Kalaverši sa odel mange anđa, Andre Miro Čivipen. Toto je verše, všetko Boh priniesol do môjho života. Me ty som manuš. Ja som týž človek. A kada sad mege na vás. A toto, jak mi čítal, Pina vdevla soka dahin. to je Bože, co toto je? Kaj te perem patiri sera ezeros manuša. Hoď si padnú po tvojim boku, tyšice ľudí. A patiri ľavica aver 6 000 manuša te perem. A po tvojej ľavici ďalších 6 tyšic. Ale openel, ale tutar pezuta ani openel ani nadoknila. Ale tebe še to ani nedotkne. Openel ke tute oda šoha ani na avla. Ku tebe to vôbec ani nepríde. Ke tuto da na avla, tutar pezuta nadoknila. Tebe še to nedotkne. A me pena vdevla sarkada pesaja čelande Miroči Vipe. To im, Bože, jak še toto môže stáť z mojom Sarkada živote? šajavel pre Miroči Vipe. Jak toto môže prísť do Oj môjho života? medikava katamande manuša sopezlenca kerel. Že ja budem vidieť vo svojom živote ľudí, co še s nima deje. Amanda pezuta nadoknila. A mne še to ani nedotkne. Peno soda kadain. To im, co toto je? Kana sas o COVID, Keď bol COVID,
tak sako daralas. Každý še bál. Ale ako kada veršos, Ale vtedy tento verš hinu platno. je platný. Oj katal tute manuša, sahine nakazimen, Že kolo tebe ľudia všetko sú nakažení, to aveha máš karlende, ty budeš medzi nima, ale tutar, bezodí choroba ani na doknine, ale tebe še táto choroba ani nedotkne. ani návelketu. Ani nepríde k tebe. Penal devla to da kada zor, Bože, toto je sila. sokamela menda rodela da žives, Co od nás dneška chce Boh? ojamente živas, odaso majnaste živen andro nebos a dedele prepu. Že sme žili to, co máme žiť v nebi, že sme žili tu na zemi. Oj te žives le Kristus a dedele prepu. Ježiš žil Krista tu na zemi. Kada kamela menda rada žives odel. Toto dneška od nás chce Boh. O Ježiš penala de peskerola, Ježiš to je vo svojom slove. rodem peršo miro kráľovstvo a míry spravodlivosť. Hľadajte perši moje kráľovstvo a moju spravodlivosť. Aká sa metu menge dáva. A to ostatné ja vám dám. A my rodas peršo aká so odel majnel tekeren. A my Amen, hľadáme rodas. perši to, co Boh má robiť. Ale odel pelena. Tu rode peršo man. Rode peršo da so me kamam. A palakala veci nadara mema starinava, Ale mu Boh prema. hovorí, hľadaj perši mne, nehľadaj tamte druhé veci. Tamte druhé veci, ja še budem starať, nechaj na mne. A da džis prikeratan, Dneška na tomto mieste, me pačav, že da džis prikeratan ma indete na de buter manuša. ja verím, že dneška na tomto mieste mali buď viacerí ľudia. Ale kanamen ča česte roda zles. Ale keď naozaj hľadáme Jeho, Kanamari duša ča česte. Tu žino paleste. keď naozaj naša duša túži po ním, A me navaha odekaj, ovka melojtavas. my budeme tam, kde vun má buď. Tam, kde vúchci, aby sme boli. A hingek Je so tu ke prežezande ti roči vipen. jedno, co sa prechádzaš vo svojom živote. Hingek so avelande ti roči vipen. Je jedno, co príde do tvojho života. Ale kana tuto vezle Kristo pro peršotan, Keď ty dáš Ježíša na prvé miesto, opes postarila patire problémy. on će postará o tvoje problémy. Opes postarila patire choroba. On će postará o tvoju chorobu. Opes postarila patire duk. On će postará o tvoju bolesť. Opes postarila patire živipen. On će postará o tvoj život. Šajdaš, Aver? Len čo otvoriš oči, uzrieš odplatu bezbožných. Ak máš útočisku Hospodinovi, najvyššieho svoj príbytok. Nič lesla ti nestane, nejaká pohroma sa k tvojmu stanu nepriblíži. Nič nalačiben pestuke na ačela, ani savi pohroma, ande tiro čivipen, ande tiro ker na avela, bez napribližila, nadoknila pestotar. Nič zlé nepríde na tvoj život. Nič zlé si še nedotkne. Pastoris, tu ke kada naši garantine. Pastor si toto nemôže garantovať. Nisavo aver del kada naši garantine. Ani nejaký iný Boh nemôže toto garantovať. Ale maro raja, maro Kristo. Ale náš Boh, náš Kristus, Ova menga da žives garantine. mu nám dneška garantuje. Kana amen keraha oda so ovkamel. Keď my spravíme to, co on chce, Openel, že nič naláčo pestuke na ančela. on to je, že nič zlé si še nestane. Nisavi pohroma, ande tiro živipen, ande tiro kera, ande tiri rodina. Nič naláčo na avla, ande tiro živipen. Nič zlé nepríde do tvojho života. Renku. Keď si tu mendar pačan, a da žives prekaratan. Koľký z vás veria na tomto mieste? Idem ďalej.
Keď si tu mendar so sana da džes prekaratan, pačano leske so da džive sa zvakerdo. Koľký z vás, čo sú dneška na tomto mieste, veria tomu, co bolo povedzeno? Možno dikaz je pre kaversar, obyčajná manuša. Možno jeden na druhého patríme, jak obyčajní ľudia. Možno dikaz je pre kaveravka a máre jakenca dikaz je pre kaver. Možno jeden na druhého patríme našimi očami. Ale kama tu keď te penen odel pre tute premande na dikel kake saramen dikaz. Ale chcem si povedať, Boh na nás nepatrí tak, jak my na sebe patríme. O peklo znáne pringalo manuša. Peklo nie je pre človeka. Odel kerčo Bože kráľovstvo, večno živý pringalo manuša. Boh spravil Božie kráľovstvo pre človeka. O radišákus, o pokoj. Radosť a pokoj. Sajuša so pre prikaratan. Amaro raj, amaro delino dživdo. O Ježišino dživdo. Ovino dživdo del. A kaj so dživdo del sa vohino o, náne niko. Kaj so dživdo del sa vohino Ježiš. Náne niko aj so dživdo del sa vohino o. Nie nejaký Boh taký živý, jak je vun. Ovino dživdo del. Vun je živý Boh. Ovino amaro raj. On je náš pán. Ovino amaro krális. On je našim kráľom. Ovino amaro spasitelis. On je našim spasiteľom. Ovino amaro mesiašis. On je našim mesiášom. Ovino doma čači petoči vypen. On je cesta, pravda a život. A náne niko kaj so sara maro raja maro Ježiš. Nikto, jak je náš pán Ježiš. Náne niko kaj so saro Ježiš. Nikto, jak je Ježiš. Niko tu nabíri na tebe no dá so Ježiš. Nikto nemá moci dať to, co Niko Ježiš. tu nabíri na te hase na kasaro Ježiš. Nikto sa nepozvíne tak, jak Ježiš. Niko tu a nasúcite lavka saro Ježiš. Nikto z tomu nebude sútiť tak, A jak na Ježiš. čenke kamal te penen. Dneška si chcem povedať, O Ježiš Kristus cuckamel. že Ježiš Kristus se miluje. Ramando šera labanda ja ralaba sondo. Saja se zadače tino lasos prekarata. Saja se zadače tini mogli pa prekarata. Pozdravíme vás a začíše modliť na tomto mieste. Oh, haleluja! Gloria, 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 gloria! Remando šera labaraganda ralabadeja. Haleluja, Ješua marolaj, amarode. Setno sa, Pane Mirolaj. Setno sa, Ješua, Pane. Setno sa, Mirolaj. Setno sa, Ješua. Chvále slava, tu keď dá sa marolaj, amarode. Tu sa, Pane, paro. Tu sa, Pane, setno prekaratan. A kaj so savo tu sa nani niko miroraj. A mi pa čas, Pane, miroraj. Kaj sakoj duch, sakoj problemos. Kaj sa so velo pranama da marči vipe, Pane. Tu sa, Pane, amen sa, Pane, miroraj. Tu amen li čas, Pane, miroraj. Ti no vas, Pane, in plama reči vipe na, Pane, miroraj. Ti no tu chosa me hrani na, Pane. Ti no tu chosa me liča miroraj, mirodel. Amen, Pai, que eras tu que Yeshua mirorai. Amen, das tu que slava. Amen, das tu que chvála mirorai. Amen, das tu que čest, Pane, mirorai. Amen, das tu que velepa, Pane, mirorai. Tu sa, Pane, paro. Tu sa, Pane, sento mirorai. Tu sa, Pane, všemoco mirorai. Tu sa, men pare tertel, Pane, mirorai. Tu sa, men pare tertel, Pane, mirorai. Tu sa, lotel sa vino paro. Tu sa, lotel sa vino čido. Tu sa, lotel sa vino náderno. Tu sa, lotel, Pane. Kaska maste para ne mirorai, mirodel. Tu sa, lotel, Yeshua. Halleluja. Kera la baraganda la labadaya. Shera la baraganda la labasondo. Reba baba baba sanda. Rebando reba raganda la labasanda. Repa kata la labandaya. Sia la labando reba raganda la labandeya. Halleluja. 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 Yeshua barosa mirorai. Barosa Yeshua mirorai. Tu sa men baretel. Tu sa lačo del, Pane, mirorai. Amen, kamas tu Yeshua, Pane. Amen, das tu que gloria.
Amém. Das tu que slava mirorai. Acai só salvo tu sal. Nani nico mirorai mirodel. Nani nico Yeshua. Amém. Gim bariches baro privilegium. Te bararen, te acharem. Cai se bare devles. Cai se lache devles mirorai. Pai, que eras tu que, Pane, vaš de milost. Vaš cada časus, Pane, mirorai. Dav tu que gloria. Dav tu que slava. Dav tu que chvále, čeze veleba, Pane, mirorai. Kamastu da marorai, amarodela. Mangav Yeshua. Oda so tu penes ande tiro lá, Pane. Mangav, Pane, cai te achelpes, Pane. Oprala mare civi pena. Oda so tu penes, Pane, ande tiro lá. Mangav Yeshua, Pane, cai te avelo andra mare civi pena. Tiro poco, tiro radišagos, Pane. Car tu penes, Pane, miro rai, miro del. Cai te pređaha, Pane, ai džemni mudolim, Pane. Cai te nadaras, protože ode tu salamenca, Pane, miro rai, miro del. O, Pane, tu penes, že tiro vasino fur pra mare civi pena. Tu penes, Pane, že tu amen shohana mukes, Pane, miro rai. O, me Pai, que era tu que Yeshua, miro rai. Me pararav tu, Pane, me achará, Pane, tiro cento menos. Dav tu que sauri glória, dav tu que sauri slava, mirorai, mirodel. Kamastu da marorai, amarodel. Kamastu Yeshua, mirorai. Slava tu que Yeshua, mirorai. Sento parosal, mirorai, mirodel. Parosal Yeshua, mirorai. E hvale, slave, čeze veleba, das tu que Yeshua. Haleluja, Ježiš. Haleluja, mirorai. Pai, que eras tu que Yeshua. Sai da Barislava, Marerai, Zamardeles. Aleluia.